Čaute ľudia, ja som sa teraz pre chvíľu zobudila a pozerala z okna a vidím, čo? Kopu snehu. Poďte sa na to pozrieť. Takže takto to vypadá. Za mňa je to nádherné, s tým reksom tam. Takže tak. A sa môžete pozrieť, koľko snehu je u nás na tej krabici. Je to akože dosť veľa. Takže asi tak. Alebo je na to stole, to je dosť dobre vidno.